Pred nejakým časom som robil video z konferencie zahraničných Slovákov, ktorá sa konala v Bratislave. Samozrejme, vedel som, že Slováci v zahraničí žijú, ale netušil som, ako tam žijú. Teraz hlavne myslím tých, čo tam odišli v 18. a 19. storočí a teda teraz sú to ich potomkovia, ktorí obvykle žijú v menších či väčších komunitách a obvykle sa snažia udržiavať slovenské tradície a hlavne slovenský jazyk. Bolo to pre mňa veľmi zaujímavé počúvať, ako niekde chodia deti do školy aj v sobotu, aby sa mohli učiť slovenčinu. V Rumunsku aj Srbsku stále majú aj školy, kde sa vyučuje slovenským jazykom. Veľmi zaujímavé bolo počúvať o rôznych príbehoch zaujímavých ľudí, ktorí boli uznávaní či už v danej krajine, ale niektorí aj vo svete. Bohužiaľ, tieto komunity sa ale postupne rozpadajú a tradície udržiavajú už len starší občania. Mládež o tieto veci nemá veľký záujem a vyzerá to, ak nepríde nejaká motivácia, že tieto komunity aj so slovenskými tradíciami v blízkej dobe zaniknú úplne. Prípadne mi to ako veľká škoda a keďže sám tomu nezabránim, rozhodol som sa aspoň navštíviť miesta na Balkáne, kde žijú títo naši krajania a aspoň na video zachytiť jednak rozprávanie o ich histórii, ale aj súčasnosti. V krajinách ako je Rumunsko a Srbsko som bol poprvý raz a musím povedať, že som bol veľmi prekvapený, ako sa tam žije. Ak ste na to zvedaví, sledujte tento kanál a dajte si odber, pretože v nasledujúcich týždňoch by som chcel postupne zverejniť videá, ktoré som natočil v obci Gemelčička, Nadlak, Kovačica, Padina, Báčsky Petrovec a Ilok. V tomto videu začneme našou cestou do Gemelčičky. Na tento výlet sme si požičali karavan a chcel by som poďakovať požičovni campery.eu, že aj vďaka ich autu sme mohli absolvovať tento výlet. Takže sme vyrazili od Zvolena smerom na Rimavskú Sobotu, ďalej cez Maďarsko a potom hore do kopcov, ktoré sú kúsok za hranicou Rumunska. Gemelčička je v podstate len jednou z viacerých obcí, kde dodnes žijú Slováci. Nachádza sa na takej náhornej plošine v župe Salaš. Kedysi sem bol prístup len po polných cestách, a dnes už tu majú asfaltovú cestu, ale ak stretnete auto v protismere, tak je to celkom problém. Zaujímavosťou je, že keď sme dorazili do tejto obce, tak prvé, na čo sme narazili, bol motorest a pri ňom stála dodávka s českými nápismi. Bola to dodávka jednoho českého páru motorkárov, ktorí tu už v tejto dobe zablúdili na motorkách a už tu zostali. Tá príroda okolo ich tak očarila, že jednoducho sa tu museli usadiť. Zaujímavosťou je, že tento motorest si postavili z dreva a hneď ako ho postavili, tak v podstate im celý kvôli elektrike vyhorel. No a keď to už chceli vzdať, miestni Slováci z dediny prispeli nejakými peniazmi, ale hlavne zobrali motorové píly a z lesa doviezli drevo a motorest im postavili úplne nový. Zdá sa vám to neuveriteľné? Chodte sa ich opýtať, nebudete banovať. Tak tohle je motorač u Pytláka. Jsme tady, říkám, 10 roků. Máme tady takovou mini pizzerku, mini restauraci. Vlastně děláme jim snídaně, večeře, jo, takový ten servis, co kdo potřebuje. Přespání. A kdo sem chodí? Motorkáři. Vesměs motorkáři. Máme i facebookové stránky, no, motorač u Pytláka. A nahoře mají ubytování, teď tam stavíme ještě jedno ubytování, kde vlastně můžou přespat. To je slovensky Gemelčička a rumunsky se to řekne Fadžetu. Jo, takže vždycky mají ty názvy dva. Ono má strašně velkou rozlohu, ta Gemelčička. Údajně říkají největší vesnice v Rumunsku rozlohou. Jo, možná. I tady ty polohy, jako prostě ani na ty čísilka, na ty souřadnice. Tak jako nefungují, protože když zadám souřadnice tady odsud, tak mi to stejně dovede ke kostelu, který je 2 kilometry odsud a je to vlastně takový centrum toho, té Gemelčičky. A vlastně všechno jsou to takové samoty, proto každý má těch 4-5 psů, protože vlastně si tam chrání ty svoje domky a tak. Jako. A je prečím chránit? Tak celkově, oni hlavně před těma grigaňama, divočákama, jakože prostě z lesa, co chodí a žerou i ty krumple a takové dělají ty škody na tom políčku. Tak v této oblasti nejsou žádní medvědi. Jako, tady je hodně těch samot a hodně těch psů a nejsou tady tak hluboké lesy. Takže oni vlastně tady nemají kde být. Jako.
Občas se tu nějaký zatoulá, nebo vlci tady, ty jsme tady viděli úplně, ale taky jenom takový prochází jako tou oblastí. No a na Transfagaraši, tak tam je to taková mini zoologická zahrada, jo, tam prostě ti medvědi jsou paní na žraní, takže tam není problém s medvědama tam, a oni ani se nenechají pohladkat, oni jenom tam čekají na to jídlo. Ale protože tam krmí vlastně ti turisti. A turisti normálně můžou krmit medvědě? No nemůžou, je to zakázané, ale oni je krmí, oni už si je naučili jako prostě si je krmit. Jo, a je to i lepší, jako když je prostě nakrmí, než aby tam někdo někoho napadl, protože oni už tam sedí od 1. ledna do prosince, jo, ani nespí v zimě. Jo, a to jakože medvědi. A je to krásná krajina, to jako bude to překvapení. Tak tam bolo to ruské kolo v solnej jaskyni. Akože ja som to v živote nepočula, že také niečo existuje. To je Salina Turda, to je vlastně solná baňa, která je tady od nás asi 150 kilometrů. Ve městě Turda, to je pod Klužem, Kluž na Poka, ano. Směrem na Sibiu, když se jezdí potom dál. V tejto dedine sme toho už moc nenatočili, pretože ľudia tu žijú veľmi roztrúsene po okolitých kopcoch. Ale keď sme odchádzali, narazili sme po ceste na slovenskú školu a tu sme sa aj zastavili. Volám sa Gubani Štefan, som tu na školník, pôsobím tu v práci od 2009 až po dosaľ. Tak deti tu chodili aj dávno, keď som chodil ja do školy. Tu chodili deti zďaleka aj 15 kilometrov. Chodili tu deti zo Šaran, z dola od ďalu Korbuluj až. Potom chodili deti tu ze Zborišťa, z Kutoch a ze Kužlenia. 15 kilometrov chodili deti pešo po sňahu veľkým, bo inak sa nedalo. Nemali sme tu ani cesty, ako už teraz po revolúcii prišli nám tu aj cesty, sa spravili aj asfaltka, aj toto. Chodili stajenok ze Zborišťa, ten kopec, to sa volá Zborišť. Potom chodili zo Skudoch, z malých, z veľkých. Potom na ten bok to volajú Kuty. Potom dolu z Fruncok, potom išli tá ďaleko, to bolo asi 6-7 kilometrí. Potom to na ten bok sa volalo ako z Vagašoch. Ako od Vagašoch chodili sem deti z druhý Šaran. A to sú všetko Slováci? Slováci. Teraz to máme 24. 24. Máme to aj školu, aj 5-8 ročník. A to sú všetko akoby Slovákov, deti Slovákov. Všetky slovenské rodiny sú. Pozdravujeme Slovákov na Slovensko Slovákov. Tak, to bola Gemelčička. Neskutočne krásny kraj s ešte len málo poškvrdenou prírodou, kde ľudia žijú úplne jednoducho, ale spokojne a nezaťažení civilizačnými neduhami. Opúšťame tento kraj a vydávame sa na cestu do Nadlaku, ktorý je asi jedným z najznámejších slovenských miest Slovákov žijúcich v zahraničí. Takže ak ste zvedaví, nezabudnite odoberať tento kanál, aby vám žiadny z nasledovných dielov neutiekol.